Takže ahoj, ahoj! Vítajte u našeho prvého videa z Playbox CZSK týmu. Pardon, Playbox CZSK. Ja som Slovák. V našom týmu je Meteoras a ja, HD356, ale ja si za chvíľku zmením nick a budem sa volať, neviem jak, ale proste k tomuto channelu sme nový channel, zaoberáme sa let's playmi. Ja teraz založím taký seriál, ne že seriál, ale tutoriály, kraftíme od malička, tuto máte rovno. Nevieš dobre kraftiť, tak sa kúkni na náš kanál. Si začal točiť k Minecrafte, tak sa kúkni na náš kanál. Chceš všetko vykraftiť, tak sa kúkni na nás. No, kanál máme taký, dúfam, že sa to bude ľúbiť a že sa na nás budete stále pozerať. Ak áno, tak budeme proste radi, že sa na nás budete kúkať. Tuto kontakt mi napíšte na HD356 toto, no. A to tak je všetko. Môžete sem dávať otázky na tejto stránke, ktorá bude pod videom. Môžete dávať otázky. Ja vám ohľadom ešte štúdia poviem. Vidíte Playbox CZSK štúdio. Máme tu nábor do channelu ešte. Kto sa chce pridať do tohto štúdia, nech napíše do e-mailu, do HD356LP MP, alebo do Playbox CZSK, alebo pod video. No, tak to je tak všetko ohľadom toho náboru. A keď budete chceť, tak vás hneď zobereme, nebojte sa. Viete, prečo je táto stránka cez Webdown? Pardon, napil som sa. Preto, lebo nechce sa mi teraz platiť peniaze, tak som si to spravil takto. Tak, no, čiže toto video už u konca. Ešte by som chcel dodať, mám tu pretočené video s Meteorazom. Tak, čaute. Čaute.